Mladí ľudia, máte 18 rokov alebo 19 rokov a dostali ste právo vybrať si svojich zástupcov v Európskom parlamente. Tak toto právo využite a vyberte si takých, ktorí budú zastávať vaše záujmy a budú presadzovať v parlamente to, čomu vy veríte, že je dôležité. Informácie sú, bohužiaľ, sú šírené nevždy správnymi kanálmi alebo nevždy s kanálmi, ktorými by sa dostali tým správnym divákom, poslucháčom. Čiže myslím si, že v dnešnej dobe je dôležité šíriť informácie prostredníctvom influencerov alebo ľudí, ktorí naozaj vedia mladých ľudí zaujať, pretože mladí ľudia dnes tvoria svoju budúcnosť a pre nich je to najdôležitejšie. Možno v rámci prostredníctvom sociálnych sietí, nejakého toho Instagramu, Facebooku, komunikovať s nami mladými ľuďmi, trošku nám tak zjednodušiť a približiť celú tú problematiku, ktorá sa konkrétne prejednáva v tom danom čase v parlamente a opýtať sa možno na náš názor, lebo predsa len sme mladí a aj ten internet nám poskytuje trošku takú anonymitu a nebojíme sa vtedy ozvať a povedať svoj názor. Tak mladších voličov, tí predovšetkým mali, pretože sa jedná o ich budúcnosť, by som možno robil cez nejaké či už reklamy alebo propagáciu. Aj teraz sme aj prezidentské voľby a prezidentské voľby boli, síce neboli až tak zúčastnené, ako by sa očakávalo, ale aj európske voľby, ktoré sú podľa mňa ešte dôležitejšie ako prezidentské možno, tak mali by mať takú propagáciu a mali by aj mať takú tú váhu u nás, pretože som ešte nevidel, že by boli nejaké plagáty možno, alebo nejaké informácie. Ja sa napríklad neviem, kto kandiduje do Európskeho parlamentu presne, pretože neviem sa s tým nejako stretnúť. Musím to sám vyhľadať a to je také, čo mladý človek, moc sa mu to nechce. No, ja som bola predsedničkou žiackého parlamentu za celú Bratislavu 4. Keď som nastúpila na gymnázium, tak som zastupovala aj triedu, ale musím sa priznať, že začalo to pre mňa byť trošku časovo náročné, takže som sa toho vzdala a momentálne sa neangažujem nijak už iba ako pravoplatný volič Slovenskej republiky.